Klobu na hlavu, aby by vlastne padali dole. No, na borš parádne. Ale čo si nám dnes navaril? Dneska som vám navaril technickú chmeň. Musím povedať, že to vyzerá nádherne, ja to každý rok rozdávam. Takže vidíte, ako sa vedia ľudia nachystať na takéto veci. A jedna z tých vecí je aj to, že musíte vedieť, ako vytrážiť kľúče. Ale vidím, že tu sme dobre naladené, všetkými prostriedkami vybavené, takové veci. Už nie slova. Čo ja ten Jaro vyzerá byť taký unavený. Čo ste robili v noci? Ani sa nepýtaj. 3 dní sme sa nevideli, najmladý. Jaro, čo to ty robíš 3 dní, keď sa nevidíš? Skrývam sa na ten rozústavaný hrad. Niekam sa dal. My tento raz ideme na takýto guláš. No na čo dávať mäso do gulášu, keď sú špekáčky? Áno, máme aj múku, hneď všetko. Múku nemusíme zaúšťovať. No, veď práve. Servus. Môžem sa organizovať? Môžem. Áno, má byť do všetkého. 3 malé kľúčiky a 2 veľké, jeden druga a jeden tudo. Hej, dobre, čau. A to už aj jutro na ráno. Chuj, dačo to smrdí. To nie je mäso staré? Ne, dobre to. Ježiš, nerobíte to horokú kapustnicu? To je mačka. A ty robíš tú kapustnicu? Hej, my robíme. Protože tu majú hotový guláš, pána beka, jak je to možné? Jak sa to robí? Ty, kokso, to je hotový guláš a tu len cibula, jak u nás. No lepšie je na samotke. Počúvaj, ale keď dostaneš len 1 rok. Dali sme tam čipsy. Slovakia čips tam musí byť. Hej. Kvôli soli, hej, ušetríš. Hej, jak. A cibulkové, ak cibulu ušetríš, hej. Že máme dať alkohol do auta, čo páčte to nezlo, lebo to sa bojí. Čistý, ako oči. Rýchlo by ohne, vieš? To si mňa mal filmovať a hovoriť tieto slova. No tá tu toho veľa neuvidíme. No, počkaj, trošku sa to musí rozjasniť. Ale je tam dáčo, je. Dačo tam je? Ste tu porota. Toto všetko máme pod palcom. Áno. Co tu jest gotovo? Jeszcze nie, ale już jest prawie. Mamy mały kociołek i musieliśmy To jest za gęsto? Nie. Jeszcze knedlik k tomu idzie. Knedlik, nie hovorím. Celý deň. Ziemniakowa, poliewka ziemniakowa. Odstavím svoj kamión, do ticha hrá len rádio. Hudba tá už supítová, pri dverách vyvezú kolesá. Patrz, svoj švih!
Veľmi, veľmi dobre. Dobre. Volala niekoho dole, ako dal. A šestý. Hľadá sa taký bielý tak. Tu bol. Tu je. Nie, to nie je. Nie, Švédsko. Altamíria se stýká, už sú chví doma. Laura, poď tu do najväčšieho blata, poď. Zavolá, keď pôjde robiť, nech ti zavolá, keď pôjde robiť, keď ideš bolo. Miesto. Chalupa Goral. Poprosím si majiteľa Chalupy Goral, alebo zástupcu z družstva Chalupy Goral, aby si prišiel po cenu. Števo, Pálo, kto tam ste? Števo, poď, ty si zaslúžiš. Ty si naozaj zaslúžiš. Vidíte, jak vyzerá človek, ktorý chce pracovať? A daj mu do pravej ruky. Je to výborný chalan. On nemá rád rebríky, no. Ale nevadí, ono sa to zlepší. Samo? Máš? Ďakujem. Takže tretie miesto, Chalupa Goral. Poď vás poprosím. Druhé miesto, zástupca, bolo by som celé družstvo, ale strašne veľké to družstvo, takže zavolám Jurdikovcov. Druhé miesto, Jezerský guláš 2014, tradícia, ktorú sme zakladali spolu tu všetci a postupujeme veľmi dobre. Takže odmena je tu. No a konečne sme sa dočkali aj my z našej chalupy Poľana. Poprosím zástupcu z družstva Poľany, nech si preprie za cenu. Varili samozrejme všetci. Aj takisto sme vyhrali všetci. Zatlieskajme im ešte, poprosím, skutočne snažili sa. Ďakujem. Vynikajúce. A čo som tu mal takú krásnu poznámku, jednu si dovolím povedať. Viete, kto vyhral dnes? Ale určite, kto vyhral dnes. Počasie. Dnes vyhralo počasie. Zrejme sa to hore zlepšuje. Máme tam lepší kredit. Takže, ešte 30 minút o tom boli. A bavme sa. Kľudne môžeme aj tancovať. Nevadí nám ani bláto, nevadí nič. Ďakujem pekne, o rok sa zídeme.